Dobrý deň, moje meno je Alena Kimlerová a v spolupráci s realitnou kanceláriou Eli Real by som vám dnes chcela dať do pozornosti jednu zaujímavú nehnuteľnosť, ktorú máme aktuálne v ponuke. Nachádzame sa v obci Šemša, vzdialenej len pár kilometrov od Košíc. Táto lokalita okrem rýchlej dostupnosti do mesta ponúka i bohatú občiansku vybavenosť. Nájdete tu materskú školu, poštu, pizzériu a potraviny. Samotná nehnuteľnosť si síce vyžaduje rekonštrukciu, avšak ponúka veľký potenciál najmä pre rodiny s deťmi, prípadne ako viacgeneračné bývanie. Veľkou výhodou tejto nehnuteľnosti je priestranný pozemok s rozlohou 1579 m². V prípade, ak vás táto ponuka zaujala, neváhajte ma kedykoľvek kontaktovať. Všetky podrobné informácie nájdete na našom webe.